Takže máme tu dneska socializačný deň, to znamená, že sa vyberieme niekde do mesta, do mestskej aglomeracie, či to povie, presne, to potom tam dáme titulok, hej. A budeme sa vlastne prechádzať po veciach, ktoré vlastne môžu psovi v budúcnosti robiť problémy. Čiže to sú otváracie dvere, klzké podlahy, schody, výťahy, húf ľudí, zvuky rôzneho charakteru. To sa vlastne hodí nielen na taký bežný život, ale to sa vám hodí aj vtedy, keď napríklad sa budete vystavovať, budete s ním pretekať a tak ďalej, tak ďalej. Čiže len pozerajte a užívajte. Styk na mňa, prosím. Dnes je tu vlastne Brita naozaj prvýkrát, takže vidíte, že vlastne sa funguje. Je to celkom fajn. Ideme ďalej. Pokiaľ ten pes nemá problém s takýmito vecami, ako sú schody a podobné veci, netreba tomu nejak zvlášť prikladať váhu, ale keď mal problém, tak sa môžeme teda použiť čokoľvek, aby to bolo v poriadku. Hej, čiže máme zostaviť so psíkom ďalším. Je dôležité vlastne, aby ten pes nejak nevystrájal a nerobil bordel. Je to vlastne skôr pomôcka pre toho psíka. To vlastne tiež vidí, že ten pes je po schodoch a mu to pomáha. Šupiky. Čo máme tu znovu množstvo ľudí, takže ideme sa trošku prechádzať medzi ľudí. Šup. Dobre, super. Čiže bolo vidno, že dal by si banán, ale ľudí nejak neriešila, takže je fajn. Čiže tam bol taký malý náznak takej opatrnosti v tých stredoschodoch, ale vidíte, že ten pes vlastne, keď je ten psík vyrovnaný a nemá nejaké vlastne psychické poruchy, prípadne keď naozaj bol socializovaný už od malého šteniatka kdekoľvek, že sa stretával s ľuďmi a s rôznymi prostriedkami dopravnými a neviem, so zvieratkami, tak nemal by mať problém. Hlavne tam je dôležité vlastne, aby mal fakt vyrovnanú povahu. Vtedy to môže byť proste fungujúce. Hej, aj to veľa je. Áno, a je Tríša. A teraz majiteľka letí. Baka, rieži, ťa stiahni. Pipína. Tríša. Ešte čakáme na Tríšu, to si pípi. Super, ty sa ničoho nebojíš. Ja sa budem motať. Poď. Pitka, Beťa. Veľmi klče a dobrá ozvena tu je hlavne. Ho, ho, ho! Bravo! Tak, to je stretnutie so psíkom druhým, s kamoškou Tríšou. No, ale to krátkodinku nejakú, čo je veľmi dobré. Ešte toho ten pes musí naozaj svojou mladou veku, najlepšie do tých 6 mesiacov zažiť. Čím viac, tým lepšie.
Čiže vláčiš ho kdekoľvek, čo sa týka rôzneho prostredia. Od festivalov, cez futbalové zápasy, až takéto tu šialenosti, ak vidíte. Skúsime sa zrieť ešte výťahom. Keď pôjde. Mal by ísť, super. Choď, choď. Poď, Britka, poď. Jednotka. Frčíme. Čo to je? Takže Britka to nejak neprežíva, skôr ju zaujímavé, že čo sa tu hýbe. Perfektné. A sme opäť na peróne. Prvé podlažie. Tak.